Nepite túto vodu. Áno, je čistá, je pitná, prešla celou úpravou, ale aj tak ju nepošleme do vašej domácnosti a robíme to zámerne. Volá sa to stratovosť vody. Ide o vodu, ktorá je upravená a pitná, pustí sa do potrubnej siete, ale k vám sa nedostane. Teda sa vám ani nefakturuje. Do stratovej vody patrí vytečená voda pri poruche, ale aj voda použitá na preplach potruby po oprave. Vodárne sú povinné zo zákona preplachovať potrubie pitnou vodou, aby nedošlo k jej kontaminácii. Stratovosť VVS je 18,5%, čo je naozaj excelentné číslo na Slovensku, ale aj v Európe. Je za tým viac ako 20 rokov systematického znižovania stratovosti. Menej ako 15% by už bolo naozaj neekonomické. Poďme sa spolu pozrieť na to, prečo k týmto stratám dochádza. Napríklad po poruche, stavbe či rekonštrukcii vodovodu musíme celý úsek dôkladne prepláchnuť, aby voda odplavila všetky nečistoty. A voda sa naozaj nestratí, ale vracia sa kontrolovane späť do prírody. Do straty sa počítajú aj veľké preplachy pri čistení zanesených filtrov v úpravni vody, ktorá vám zabezpečuje pitnú vodu. Len preplach filtrov v úpravni vody z Takčín spotrebuje toľko pitnej vody za rok, ako je ročný odber celého mesta Michalovce. A voda sa po preplachu samozrejme vracia naspäť ekologicky do prírody. Stratovosť nie je strata. Je to povinnosť, aby voda, ktorá sa k vám dostane, bola bezpečná a kvalitná.